Jo, takže čaute ľudia u ďalšieho videa a chcel som vám iba povedať, že sa mi podarilo teraz pušnúť Šelinu na 25. rank. Teraz to hrám proste takým štýlom, že hrám že mesiac a potom rok nič, takže ani neviem, čo sú tu za nové postavy. Zároveň sa mi podarilo pušnúť na 18 000, ako si môžete všimnúť hore. Takže chcel by som vám k tomu niečo možno dodať, čo a ako. Hral som to aj tak, že som akože takmer vôbec netimoval. Gadget som nepoužíval až na jednu hru, kde som proste použil proti Coltovi, ktorý mal 8 powerov a ja som mal že 3 powery. Čiže akože aj zabudám, že niečo také vôbec mám. Takže hral som to štýlom, že som proste kempil, mal som celkom lak. A využil som aj skúsenosť z jedného videa, ktoré už presne si nepamätám, jak sa volalo, ale napríklad to, že som bol proste uvedený v zóne. Miesto toho, aby som išiel tam a aby ma tam proste zervala jedna Šelina štvorková, tak som počkal v zóne. Keďže mám veľa životov, tak 7 sekúnd som mohol byť v zóne. A tomu som sa umiestnil na lepšej priečke, ako keby som tam išiel a rovno by som akože už nehral. Že hry prebiehali proste tak, že som ako väčšinou kempil. Pozriem, odkiaľ som to pushoval. Takže tu máme prvý replay, niekde mi to neukazuje. A väčšinou som končil tak, že tretí, hej. Niekde som dal tuším Victory, tuším tu proti Coltovi nejakému. No a teda hral som to väčšinou, najprv som sa spawnoval iba hore, potom som tuto, ja som hral na výhodu toho, že ja proste som odpalil vlastne každého v kríku, takže ja som iba kempil v kríku a zobral som si nejaké powery, alebo že som čakal, aby niekto išiel na ten power a ja som ho tam rovno sundal. A to bol proste priebeh tej hry, hej, že som iba si nazbieral nejaké powery a tu už ma potom zabili, hej, skočil na mňa Edgar. Takže takto nejako dopadali tie hry. Ešte k tomu, jak som tu bol s tým Coltom. Tam som akože napríklad vôbec nezbieral powery. To si môžete aj všimnúť. Tam som sa už spawnoval dosť dole. Bol aj na boku. Takmer vôbec som nemal akože veľa powerov. Takže proste som iba toto nazbieral, ale aj tak sa mi podarilo ho sundať. Hej, som si to nazbieral. Tu som pokempil vždy čo najdlhšie, ak sa dalo. Tu bol ten Colt, no, 8-čkový. Tohto som sundal prvého. Tu som si už myslel, že budem druhý, čo by mi aj stačilo, lebo som mal win strike aj tak. Chcel som si nabiť aspoň trochu ultinu, takže videl som, že on ma bude zatlačať dosť do tej zóny, tak som teraz niekedy som dodžol jeho ultinu, spomalil som ho a rovno som ho vlastne aj zabil. Keďže som mal tu na spomalovanie, predtým som hral tu na životy. Povedal som si, že nevadí, že aj keby som mu nabil ultinu, lebo jeho ultine sa dá akože dosť dobre dožnúť. Napríklad mojej ani moc nie, takže si povedal, že pohode. A ešte niekde bola tá hra, kde som to prekempil. Keď to nájdem, tak ja si sa ozvem potom. No takže vyzerá to, že tá história akože toho battlelogu nejde až tak ďaleko, lebo potom som hral aj nejaké tieto, som si plnil questy. Môžem vám ukázať časť toho videa, že čo sa mi tam stalo. A ešte som vám chcel povedať aj to, že kvôli tomu tímovaniu, že teraz Brawl Stars sa snažia Supercelli akože aj tie mutácie, čo tam dali, že aby sa tam toľko netimovalo možno. Myslím si, že to je až moc OP, že to prehnali. Zase tie star powerky je pravda, že väčšinou moc až tak nepomôžu, hej, niektoré, že sú fakt, že pomôžu iba tak, že 200 damage alebo čo, proste nič moc. Ale podľa mňa je to tak akurát, lebo to nie je až taký rozdiel, ako keď proste niekto má mutáciu a proste Brock väčšinu brawlerov vypne na jednu ranu a nestihne sa ani spamätať nikto a už proste je mŕtvý. To si myslím, že sa trochu prehnali. Skôr si myslím, že keby tam dali, že report tlačidlo napríklad, ako to býva v niektorých hrách a dalo by sa tam vybrať, že kvôli čomu akože odvádza alebo čo. Však majú to teraz aj v pokynoch pre showdowne, že máš proste hrať sám, ale keďže sa to moc nebanuje. To podľa mňa robí tak, že by sa banovalo, že nie na akože že navždy, ale že by proste ten typek nemohol hrať pár dní alebo čo. Myslím, že by bol tak primeraný trest. Aj za to, že sa trochu pokrúti, by som ho nevypínal úplne na celý tento život. Aspoň akože na pár dní by mu toto blokli. Mne sa stalo dokonca tiež v jednej hre, že som takmer tímoval. Neviem tiež presne, že v ktorej. To bolo kvôli tomu, že ja som tam mohol poraziť Edgara, ale ja som ho proste nejako nezabíjal, lebo som sa bal, že po mne pôjdu ostatní vtedy hneď. Ako keby som ho nechával, ale akože netímoval som s ním, hej. Potom proste iba si tam našiel nejakú pozíciu. Tak tuším potom išiel do zóny alebo čo, alebo to bolo, že si neviem.
tam, takže tak. OK, takže ten záber som už nenašiel, no. Akože niektoré mi tam neviem prečo, akože keď niekto viete, tak mi môžete napísať do komentárov, že prečo niektoré to replay tlačítko nie je. A neviem prečo, lebo však predtým to bolo tuším tak, že nad 400 sa vždy dávalo, na 400 trofí, ale tak neviem, no. Takže to by bolo tak asi všetko k tomuto. Zatiaľ uvidíme sa v nejakom ďalšom videu. Môžete mi napísať, že či chcete ešte Brawl Stars sériu obnoviť. Zase tam pridali niečo ako tie hviezdičky, že z toho môžu padať nejaké veci, tak to by sme mohli dať ako opening, aj keď zatiaľ si nejako moc nešetrím. Píšte keď takže čo by ste chceli vidieť na mojom kanáli. Keby ste chceli obnoviť túto už starú sériu celkom, napísať dolu do komentárov. Vidíme sa snáď niekedy v ďalšom videu.